Alebo tu je nejaká špina, Mat. No neviem, ale donesme rebrík radšej. Henrik Production uvádza, tak tu mám drva od Miloša Zemana, tuto ti takto dám cerúsko, aby si niekde naznačil, môžeš šekať. Idem na to. Ježiš. Pat a Mat. Prvé série je tu tretia séria. Poď sem. No čo je? Tu máš napájadlo, aby si mohol zapnúť tú vrtačku. No dobre. Tam vzadu, lebo potrebujem toto rozložiť. Oky. Vráta. Dneska sme sa vrátili z dovolenky. No, presne tak, pretože sme boli na dovolenke, ale radšej čus. No, ahoj. Čus, ty Pat malý. Počkaj, tu mám kľúč, nastavím si dvere a idem. A ty čo robíš? Musím si dať svoj... Prečo to sa zaviera, to druhé dvere? Mária. Počkaj, nie, že sa zatvorí to druhé dvere, akože vrato. Počkaj teraz. Môžeš mi dojti povedať, kto kúpil túho vratu. Ale dojti on nerozumie. To si robí prdel so mňa. Poď sem. Počkaj, ja ti takto. Dobre? Aby si mal priestor. Tak, dobre, ďakujem ti, Mat. Tam, otočka, takto, dobre. Ty si robíš prdel, že si z niečoho moje hry padlo. No prepáč. Ne, to si robíš prdel. Tak máš rozdrhnuté nielen dvere, ale aj to hry padlo. To ti nejde vôbec. Daj ti, ty fukák. Teraz choď už. Ale choď už. No dobre. Tak, a som teraz zvedavý na teba. Hej, idem. To si robíš prdel, že si rozbil aj druhé. To si robíš prdel. Tak aspoň máš karmu. I ja. Ide preč. Kokso, tak akože čo robí? Ale tak to je nechané. To si chcel brať. To sú tie dve dvere, ktoré rozbil, ich znúsnil. Nejaké, to rozbil silno s tým autom, ty kokos. Vraciam sa. Tak, hotovo. Čakaj. Poďme sem. To čo máš, Mat? To sú nejaké také oklienka. To je nejaká taká vrata, budeme na novú vratu. OK, počkaj. Toto sem pripnem. Tak, tu dám klincom. Tak. Ty kokco, počkaj, tu dám vrtačkou nejaký taký. Tak. Prečo to sa tak hýbe? Moje však nerobil šambo, ty kokos. Počkaj, dám tohle. Tak sa mi to líbí. A ty čo? Mám to, teraz ideme to robiť. Tak, sprav. No, takže tak. To hovorí, máme nové vrata. Co mi páči. Akurát, perfektné. To ti hovorím, padom a daj to. A teraz skúsme, či sa ti tam vyjde to auto. Počkaj. Tak, choď. Som zvedavý, ako to bude fungovať. Počkaj, prečo sa zavrelo? To je ako tie predošlé vrata. Si robíš prdel? Počkaj. To si robíš prdel, že to nejde vôbec? To akože nerob. To si hovoríš prdel a ja tu stále bojujem s autom. Nevadí, idem reči iné. Počkaj. Som sa sem. A to keď ti... Počkaj. Nedá sa to vôbec, či čo? No, tak, kočík nezoberiem. Celé tu je palicu. No, tak tu tehly, krásby. Čo je, Bát? Ty nesmúť a choď už. Takto. Možno takto, dobre? Tak, tu si pridáme ten ringlín. No, tak tu dám krabicu a hotovo.
Tak. Idem na to. OK, idem aj ja. Poď. Stačí. Teraz idem na to. 3, 2, 1, štart! Ty letíš jak marha, ty kokos. A ty kde letíš? Ty si Spider-Man, či... Pomoc! Si mi povedal, že on sa tam zasekol, ty kokos. Nevadí. Idem za ním. Pomoc! Tu máš rýl a choď už. Metlu. Tu som. Nefunguje to. Áno, dobre, nefunguje, ale môžeme spraviť nápad. Tak, sem dám nové tehly. A ty tam čo robíš? Ty tam ujdíš? No nemusíš sa bať, mám pre teba jeden trik. Mám tu paliárne drevo, ktoré som kúpil od Petra Maroša. Wow. Počkaj. Toto takto pridáme. No počkaj, a tu teraz ten navíjak. No, ide na to. Tak poď, ideš. Poď sa ma. No dobre, počkaj na chvíľku. Dobre. Počkaj, stoj. Dobre, a teraz skús. Počkaj, idem na to. To prečo to nejde? Ty kokos. Však to si neveprdol, že to nejde aj tak. Srandu, že sme zrobili ešte ďalšie varta. Preto sme bali drevené, teraz takéto a teraz už nič. Nemusíš sa obávať, ty marha. Mám nápadník. Toto dám preč. Idem zobrať ďalšie národe. Zoberiem si tohle. Čo povieš na túhle vecičku? Tak, pridáme sem, tu, čakaj, tu. A ešte nejak, a ty čo? Čakaj, takto pridám, aby si bol na prdeli. No. A čo povieme na to? Tak vypadá to takú. Padám na to. A je to. A teraz poď. No poď, ideš. Tak, idem. Funguje to. Čakaj, hotovo. Tak, dobre. Vyrobený production v roku 2026.